Jo, hello. No. Teraz si ukážeme Trubotovú druhú hru. Kto videl prvý video so Satsumou, tak pochopí, čo hovorím. On hral už potom večer sám. Ešte po streame. Zobral United. Tak ako som bol spomínal, United je pre mňa proste e, aktuálne loď číslo 1. Úplne. Pokiaľ sa ma proste fakt reálne niekto spýta, že ktorá je aktuálne najsilnejšia lodička e, pre mňa v celej hre, tak je to práve United States môže niekto hovoriť Jiggle, môže niekto hovoriť Satsuma, pre mňa je United jednoznačne najsilnejšia lot, úplne že v celej hre tá lietadlovka je neskutočne silná, jak prasa, je to <coughs> opešit, uh, pretože uh, nelen to, že má americký spôsob lietadiel, to znamená dive bombry, brutálne na dedečka, brutálne na zapalovanie, brutálna šance na všetko možné, ešte k tomu veľký damage, ale do toho celého má tri superletky, kde máte extrémne silné rakety s brutálnou šancou na zapálenie, torpeda extrémne silné, ich tam veľa. A ešte do toho tie, tie rýchle dive bombery, to znamená kokosta je proste kombinácia nechutná úplne. Doslova tie lode upalujete zaživa, plus im dávate obrovský ten hneď prvý, ten burst damage, tajené, to je akože... Je to šialené, vďaka rýchlosti tých superletiek samozrejme sa viete dostať extrémne rýchlo v podstate tam, tam kam potrebujete. Takže pokiaľ sa niekto bude niekedy v budúcnosti pýtať, že ktorá tá lodička je v podstate ako keby zrovna tá, ktorá dokáže čo najviac ovplyvniť priebeh hry, tak pre mňa jednoznačne lietadlovky a tie super lietadlovky. Určite United a Eagle. Sekiriu není až taká dobrá, tam to není v podstate to, ako by to malo byť. No. Ruslan, to jak si práve, lol, to čo je? No toto není Roosevelt, že ti ostáva zameriavať. No, no dobre, no jo no, ja viem výsledok, takže teraz sa, teraz sa budeme akože kochať, čo to vlastne robil, no jo, no a ja tým pádom, ja United akože hrávam, mám to momentálne United a konde som to žerol v predchádzajúcom videu, niekedy dva videa dozadu, že keď Ruslan zrovna hral to konde, konde United sú pre mňa akože úplne... Úplne dva topičky aktuálne. Konde nehrávam, vzhľadom na tú štatistiku, ktorú na ňom mám, som si povedal, že nebudeme tých 100% vynráti proste dávať preč. United hrávam vo chvíli, keď mám fakt, že dobrý deň a dobré hry, tak berem United, pretože je to OK. Včera boli si tie super hry. Ako som spomínal, kto bol včera na Twitchi, tak videl, bolo vás tam hodne, hodne veľa, takže to bolo super, ďakujem pekne za to. Uh, uh, ale tie hry boli také, že síce sme strašne všetko možné vyhrávali, ale realita bola taká, že ten demič tam proste veľa toho demiču až tam nebolo v niektorých hrách, pretože to bolo tak strašne rýchle, že doslova tie animáci nemali ani kepy, nemali ani lode a tým pádom ako bez ohľadu na to, či ti lietadla letia 300 alebo nie, tak si v podstate nestineš doslova nafarmiť to, čo potrebuješ. Takže tam by ma to hodne mrzelo, na United mám priemer nad 180 tisíc na hru, čo teda už je to už je brutálne dobré číslo. Viem, že nejaký typek na serveri má dokonca 270 alebo koľko má tisíc na hru, priemer, priemer a má tam fakt tých hry, že hodne. Takže to je trošku iný, že farmer hľada ženu, tam je to trošku iný, iná, iná, brutalitka. No ja som celkom zdavý, ak teda Ruslan zahral United, pretože ten, tento úvod je taký, že pár dropičkov by som mu asi bol vytkol, že mohlo to byť trošku lepšie a vidím, že ono to v replay ukazuje debilne, OK. Tu sú tie raketky, dva hne, tri vyradenia, ty gole, to znamená tropedomety v prdeli. A vidím, že to ukazuje v replay tú super letadlovku takže ten námer na konci je, je vždy pri tom drope posunutý o kusok, takže on síce mierí správne na loď, ale v replay je to vidno, že ako keby mieril 10 cm za ňu, na dňu a podobne. Tak, teraz zoberieme torpediaky, ideme na Vincenta, super. Oni títo Briti a celkovo tieto lodky nemajú veľmi radi ako keby torpedám. Vincent je ale rýchly. Treba to, treba to spojiť. No, ty vole, to bude LTT, kamaráde. 6 torped, no poď, no poď, no poď, koľko z toho si trafil? Hm, 5, 5 do 6. Ale dostal, takže fajn. No a teraz si, a teraz si poďme urobiť tú štatistiku, že teraz to máme s čím porovnávať, lebo je to replay číslo 2. Vinschod ak Vincent, ten už není. Uh, poďme si porovnať uh, v minulom replay od Ruslana uh, prvých, prvých 5 minút, jak tam mal 100 litrov s kilom a aktuálne sedí ešte silnejšie lody a má chudák len 47 zatiaľ. Preto to hovorím, môžeš byť v čom chceš, pokiaľ ti proste animácii uh, nedovolujú robiť úplne presne to, čo akože, si predstavuješ, tak bez ohľadu na to, aká loď to je, tak nedokáže v podstate si urobiť len tak to, čo chce. Pre lietadlovú loď je úplne ideálne, pokiaľ nájde samostatnú bitevku. Ako to vám nebudem klamať, ako nále samostatná bitevka a tá lietadlovka je schopná k nej doletieť. Tá bitevka v podstate bude trpeť, bude trpeť spôsobom fakt až neopísateľným, pretože hlavne super bitevky, tie majú také HPčka, že tie samozrejme po všetkých tých bomba, ktoré podostávajú sú absolútne zraniteľné na, na všetko ostatné, pokiaľ tá loď začne hore, tak horí z počtu HP, ktorý má, tam sú percentá, čím viacej HP, tým silnejšie z toho hne na tej lodi. Ako náhle tá loď sa dostane do formátu, že nielenže že horí, ale dokonca splačí to R -ko v rýchlosti, aby sa uhasila, pretože sú aj takí hráči, pozri sa na ten drop, bum, práskej, oheň a 5 bomb, to sú proste 3000 doma. Ako náhle proste tá loď zahorí a niekto to fakt erkne, to znamená rovno sa opraví, mám taký dom, že sa sa práve opravila. Podľa toho, že nám hore nenabieha damage, Ruslan mení autopilota. Uh, to znamená, dostane ďalšie ohníky, hovoríme tomu perma oheň, to znamená, že oheň, oheň bude hore do kým nedohorí, pretože on už má erko použité ako opravu. Tým pádom to nemá akým spôsobom zmeniť. A divaj sa, čo ešte sa spravila, nelen teda to, že dala Erko, ale ešte sa nám otočila tak, že v smere letu lietať, jo, že nemusíme toho ani veľa robiť, no. My sa to sice ako keby na chvíľku nakloníme, ale to nám úplne stačí, aby nám dopadlo pár bombičiek, no ukáž. No a je to tam. A rovno per permálo, Pre istotu. Dobre, ne? No a teraz sa pozeraj. Ohníky sú za 1500. 2 ohnie a 1500 damage. Dívej sa na, tu, na tú pravú hornú stranu, jak to nabieha. To je čo? 2 ohnie za 1500 každú sekundu. Hezky, ne? Proste... Áno, vie toto urobiť aj obyčajný krížnik, ktorú si sa snaží trafiť tretí oheň práve na čumak. Je to tam, takže tri oheň na ja neviem, či mám plakať, alebo ako... Jako to, jako to je tak 2,5 tisíca tam beha, pokiaľ 7,5, tak to bude 20, ne? No, 2300-2400 damage za sekundu, kámo, to, to, to sú iné bombičky. Samozrejme tie ohne tam viete napaliť aj e, s normálnym križníkom alebo čímkoľvek iným. Aj s bitevkou v podstate, ono je to úplne jedno, ale to je práve to, že ako náhle tá loď e, urobí to to čo spravila, tá sacuma videl si koľko prežila. Tá sacuma proste dostala strašne proste cez prdel. Teraz ideme na izumo. Japonci majú celkom slušnú protitorpedovú obšivku, takže tuto nemusí byť až taký akože mega, mega, mega damáž. Tu sa nám to stihlo spojiť, ono to bohužiaľ zase v replayi neukazuje. To izomo ešte krásne sa otočilo, nie do torped ale od torped, No hezký, no. Tak keď som povedal, že nemajú protitorpedovú, ale tie torpéda akože za skoro 30 tisíc sú akože hodne cítelné. Je to taká zábavinda. A samozrejme, ja vám to poviem z pohľadu toho, že viete, že tie lietadlovky, včera som to celý nehral. Uh, z pohľadu lietadlovkara, je to samozrejme super, pretože uh, vy pokiaľ dokážete strajkovať za veľké demidže, tak vás to samozrejme baví. To je to isté, ako keby ste hrali akúkoľvek proste uh, lodičku. Je to, je, to úplne, je to úplne o tom istom. Ako náhle uh, by ste mali dobrú hru s uh, krížnikom, viete rozdávať ohne v prípade toho, že sa vám niekto otočí na broadside, viete mu dať citadely, hneď sa vám hra ľahšie, poviete si, že super dobrá hra, to isté s dedečkom, keď natrefáte torpeda, takisto s bitevkou, keď trafíte citadely, alebo niekomu proste fakt ubližujete sa strašné, strašné bomby, takže ako ono, ono zase s každou lodou sa hrá ľahšie a lepšie, s tou lietadlovkou je to také, že uh, tá lietadlová loď áno, dokáže v podstate narobiť paseku a bordel. Pekný drop. Pretože ona sa v podstate dokáže de facto tými lietadlami presunúť na akúkoľvek časť mapy. Hej? to znamená, že on si reálne môže vybrať ten cieľ, ktorý chce ísť dropnúť. On není limitovaný len tým dostrlom ako, ako bežné lode. S tým, že áno, lietadlová loď neriskuje svoje vlastné HPčka, pokiaľ akože vo väčšine prípadov, pokiaľ nie si donútený nejakým extrémnym spôsobom uh, v podstate ísť dopredu s lietadlovou loďou alebo nie si pomaly posledný, tak nemusíš riskovať svoje HP. To znamená, že áno, de facto damage dávaš bez, bez ako keby mm, ohrozenia svojej vlastnej lode. Takže áno, v tomto je to v podstate neférové voči ostatným lodiam. Na druhú stranu, keď si všimnete tie lietadla, akým spôsobom a lietajú, koľko majú hápečiek, oni síce dávajú niektoré, akože tie letky fakt sú silné, to je jedno na aké ale tiež to nevydrží do Aleluja, ako nahlé niekoľko spojených lodí, tak nedoletíte s tou letkou, aj napriek tomu, že tam máte možno 3 alebo 4 na niektorých prípadoch útočné roje z tej celej jednej letky, tak proste reálne málo kedy, málo kedy sa vám podarí, aby ste proste vydropovali všetko, dokonca na niekoľko pokusov. Takže a to je aj v prípade Roosevelta, ktorý má tie letky obrovitánske s obrovitánským počtom hapečiek, Ako náhle sa dostanete podstate medzi niekoľko lodí, sú tam tie flaky, búcha to tam, tak vám to dokáže kompletne. Aj, aj celý ten roj, ktorý má v prípade Roosevelta aj 40 000 HP, proste vám dokáže kompletne odpaliť, takže... Není to jednoduché, ne, nie je to pravidlo, že lidlovka je automaticky, že úplne že na vrchole potravinového reťazca. Záleží od hry, hodne záleží od toho, čo budú robiť enemáci. Vidíš, ako vyzerá táto hra. Máme 170 tisíc. To je to už zamerané tým pádom. Enemáci mali 55 bodov na konci, to znamená, stačilo zabiť jednu jedinú lodičku. Vidíš, Montana sa otočila do trpec správne, chytila len 4, lebo sa nestila aktivovať. Už máme skoro 200 tisíc, máme tam flooding. A pozri sa, máme dva kepy. Enemáci majú 4 lode. A ja keďže viem, ako dopadla táto hra, tak teraz začne byť zaujímavý moment, pretože Rusi čaká na super letku, ktorá bude za 8 sekúnd. Namiesto toho, aby vyletil s raketami. OK, OK. Ja teda osobne lietam, lietam aj jednotkovú letku hneď prvú, ako náhle je nabitá. Lebo si čaká na superletku. Montana nám tam fladovala a mám dojem, že nemala opravu alebo sa nechala fladovať schlán, aby nepoužila Erko. My tam máme Hyzen, Anapolis. Hizen je na polke, Anapolis je na tretine HP. Incomparable a Shimu, nevidím aktuálne koľko majú HP, ale tie sa dostávajú tak, že je pred nimi Anapolis a lietadlovka, takisto United. My sa tu snažíme naletieť teraz správne na tú Montanu, no toto už bola trošku väčšia otočka. S týmito super rýchlymi lietadlami sa tie otočky nerobia, s normálnou letkou. Hyzem dole. Hezky. No, tak toto boli dve bombičky, vidíš, že extra veľký demic z toho nebol, ale je tam ohník, ktorý by tam horeť chvíľočku mohol. My teraz letíme s dive bombami, tie samozrejme dávajú celkom slušný damage. Incomparable dole, Výborne. takže tak ako sme vyhrávali 6 na 4, tak je to 4-4. V aktuálnom formáte Stalingrad a Šima sa stále tlačia na Annapolis a United. Annapolis náš smeruje pre istotu na Montánu. Uh -huh, tak už nesmeruje Annapolis na Montanu, takže bolo to 6-4 a enemáci mali 55 bodov. Už je to 3-4 pre enemákov na lode. Aj napriek tomu, že máme dva kepy, hezky no. Montana si tu opravila ten prvý oheň, takže teoreticky ona tú opravu nemá nejakú extra pomalú, rýchlo to treba droptnúť, kým nedostíha, či to ešte stíhaš, výborne, poď. Škoda, že bez ohňa. Škoda, že bez ohňa. Super letka pripravená. Tak, Šima je fullová, Stalingrad je na pol, keď ty sú v divízii. Naháňajú stále a na polis není vidno, ešte stále je tam Musaši. Dobre. Čo tá Montanka? Montanku chceme droptnúť viacej z boku, OK. OK. 226 tisícov. 5 sekúnd, vidíš, čo to robí tie, tie ačka s tými lietadlami, že LTT doleteli. Montana teraz chytila hoň ale len 6 tisíc raketami, to už zase není až taký extra damage. Musashi zabilo Stalina, ou. hoho, oh, oh, no. E, tak, tak, jak to bolo 6-4 animácii, mali 55 bodov do konca, e, tak už je to 2-4. Tak nejak 4 lode, tak nejak zomreli na krive nohy. Uh, Montana, Montana nám aktuálne horí, my sa ju snažíme teda predpokladám lietadlami dole, doletieť a dofladovať, no pozor na, pozor na tú rýchlosť, dobre, teraz bacha na ten odstup od ostrova, no kámo to neviem, to dropneš, fakt asi ne, mám taký je malá áno, no ty vole, toto prešlo, no tak to som zvedavý na ten vypíšte si to dropol, jedno, <coughs> škoda, Koda. No, v tejto chvíli zomrela Shima, ktorá bola úplne že full HP. Takže Ruslan ostal sám 1v4. Dobre to, aby ste vedeli, tá hra bola v podstate vyhraná pred asi 3 minútami. NMAci mali 50 bodov, to znamená, stačilo zabiť jednu jedinú loď. A Ruslanov tým bol v počte 4, v počte, teda v počte 6, NMAci v počte 4. Stačilo zabiť jednu jedinú lodičku a bol by koniec hry. Dostávame sa do formátov, kedy uh, tým uh, zomrel fakt na, ja neviem, krivé nohy, alebo nazva to akýmkoľvek spôsobom. Uh, v podstate absolútne v prdeli hra, ostal 1v4, má síce veľkou ráži, ale akože Montana nezahorla. Pokiaľ ste videli stav lietadiel a letiek na palube, tak teraz to vidíte, ak to vyzerá, ako náhle tie letky v podstate sa uh, míňajú, tak tie letky sa nestihajú dobiať tak strašne rýchlo a už keď máte 3 lietadla v letke, automaticky to znamená, že kým to jedno lietadlo tam doletíte, to padne. Vidíš, teraz to vidíš na tom štvrtom lietadle. To už je červené, už je det. Ide dropovať tie 3 lietadla. Už sú zavesené, z tých troch lietadiel už mu prežili len dve. Hej. Zasa, bez ohňa, pre istotu. Už teraz veľmi na výber nemá. 4 minúty do konca. Je to, je to celkom akože o hubu toto sú, toto sú tie momenty v tej hre, kedy, kedy si doslova hovorí, že, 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 či to niekedy hrajú tí ľudia akože aj s tým rozumom, že akým spôsobom dokážu úplne jednoznačne vyhrať tú hru, dostať do stavu, kedy, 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 tá hra v podstate ako vyzerá byť úplne v prdeli. Montana po štvrtom nálete stále nehorí. Aby by ste vedeli, aká je tam šanca na zapálenie, dobre? jak to funguje proste, že papierovo šanca na zapálenie je taká, že by mala horeť každých 5 sekúnd a no, konečne oheň, dokonca 6000 raketami, tak teraz to už bolo RNG, ako čo si povedal, že asi už fajn. Montana použila erko. Ako náhle má Montana použiť to tak to nové zapálenie nedojde tak rýchlo, to je proste u Montany no chance. A to, to by bolo hodne divné, keby ju teraz zapálil, jasné, že ne. Takže teraz už veľmi nemá čo. Enemácka lietadlovka už ho naletává. On zatiaľ cúva tak, aby ho kryla skala, takže to je jeho jediná šanca. Čo teraz má spraviť? Montana. Montana po uhasení, po, po oprave, to znamená, jeden permalohem by nám hodne v tejto chvíli pomohol. Vidíš, v akom stave sú tie letky. Tu, tu, tu už to ani není veľmi čo. Super letka s torpedami. Montana 2 ohne, perma, dobre, dobre. To by bolo vybavené. Montanu by som obletel. Dúfam, že ju obletel do prdele a ide na tomu sa šistými torpedakmi. Montana ti to horí a nedohorí. Montana sa hýluje dokonca. Oú. OK. OK. Tak v tom prípade, pokiaľ sa hýluje, tak asi ste ešte poistí torpedami. Takže Montana našla ešte hill OK. Takže Montana bude vybavená po tých torpedách. 300 litrov doma. 300 tisíc doma, Montana Out. 319 tisíc doma. Uh, stíhače letka je smerom nad Montanou, tie stíhače na super letadlovkách vydržia len 20 sekúnd, takže to stačí de facto len obísť. A nenechať sa do toho chytiť. Malo by to fungovať úplne v pohode. Tie letadla za chvíľočku zmiznú. Uh, stále Rusy akože vyhráva tentokrát, už len sám, lebo tým samozrejme nemá. Takže tam je to fajn, tu by som sa najprv, najprv, uh, Narovnal, dobré. No Musaši to stíha aj vytáčať, pretože tá letka nemá zase taký Brutus. Toto boli pekné bomby, pekných 12 000. hezky. Je tam oheň, je tam ohníček. <coughs> Anapolis s Unitedom sú no úplne boli na kraji mapy, takže Anapolis a United nás tejto chvíli asi trápiť nebudú. Pôjde o to čím skôr doodpalovať Musaši. Minuta 39 dokonca ešte stále to vyzerá na to, že nelen že by sme si spravili akože už teraz máme dobrú hru, ale ešte to vyzerá na to, že v prípade veľkého šťastia dáme osamlého bojovníka, pretože máme na to našľapnuté tým, že náš tým pokapal. Anápolis už je v dostrele, fúha, tak to už, je, to už je hodne veľká novinka. Že Anapolis už sa nám dostal akože na dostrel a už to po nás sype a snaží sa nás zabiť, samozrejme Anapolis nemá inú šancu len strieľať. Majú minútu dokonca, aby, aby niečo z Rusimu robili ako lietadlovkou. Musashi nám horí, dokonca mám taký dojem, že Musashi uh, by mohla dostať nejaké tie bombičky aktuálne a kill. Výborne, tak Musashi je dole. To je šupa, 352 tisíc. Pamätáte si Ruslanov nový rekord je 353 z minulej hry. Takže snaží sa to tu dohrať a vyhrať. Anapolis na broadside, lietadlovka má 1000 HP. No, Anapolis dostane teraz s tými raketami hodne veľkú bombu. 8000 doma, takže nový damage rekord je na svete. 361 tisíc. 31 sekúnd do konca. Bodíky nabiehajú. 362, lebo z horí. Bodíky nabiehajú. A je to tam. Chlapci a devčatá, toto keď mi Ruslan včera rozprával na tom teamspeaku, že čo práve zahral za hru, tak si hovorím, že kámo, kde ty na to chodíš? V minulom videu sme si ukázali, jak dal rekord 353 tisíc osadcumov. Dve hry na to zobral United States, prekonal vlastný damage rekord, takže jeho nový rekord je 362 s Unitedom. Nelen, ho prekonal, dokonca má osamelého bojovníka, to, ako to je najvzácnejšia medaila v celej hre. 3400 base expo, ja by som mu dal tak 5000 za to, že to otočil, neviem čo ten tým spravil, ale neviem, akože ho, fakt netuším. Každopádne 3400 Base Expo, medaile ste videli. Najväčšia sranda po celom tomto bolo to, že on je v mínuse 23 tisíc kreditov. Jako Wargamingu gratulujem za ekonomiku tejto hry, pretože ako dať 360 tisíc, vyhrať osamelého bojovníka, mať spojenca a byť ešte v mínuse, tak to už, je, to už je iné kakao. Každopádne toto len dokazuje, že ako náhle ten tým proste Stratí rozum, strati podatie o čase a priestore a rozhodne sa za samovraždiť doslova. Tak United je lietadlovka, ktorá doslova, alebo lietadlové lode, tým, že je to super lietadlovka, má tie super letky, to znamená United Eagle, pretože sa kedy bohužiaľ má len dve, tam to nie je až také dobré, tak United Eagle fakt dokážu v prípade Pruseru tú hru neskutočným spôsobom otočiť, neskutočná je to ako keby devíza pre ten tým, takže Rusimu, mu gratulka neskutočná za to, čo predviedol, obi dve tie hry po sebe, za tento United ešte väčšia gratulka za osamelého bojovníka, to ako to dopadlo, je to proste pravda, pokiaľ tento tím tým je natoľko slabý, že ti nekradne damage, ale dokáže skapíňať, tak, tak nejak postupne, aby ty si mal priestor na náfarmenie toho damagu, tak automaticky z toho vznikajú damage rekordy, takže proste tá, tá, tá pravda sa zase potvrdila. Vidíš, kedy hral 23-25, to bolo proste to sme že sa bavili večer po streame, takže veľká gratulka. Díky, že si mi to teda poslal znova, tie replay, ja si myslím, že ľudia už budú Rusla nenavideť, už to má, má našupovaného uh, Kondeho, už to má, už to má šupnutého Sacemu dvakrát, teraz to má United, takže takto, myslím, že Ruslanu že replay robiť netreba, na to sa vykašľame, tak vaše ešte ostatné nejaké dorobienky, bude update. Každopádne gratulka, máte čo pozerať na najbližších pár dní, máte to nové videjka, takže môžete sa pokúchať výsledkami a, a toľko. My sa počujeme a vidíme potom na budúce na streame, takže Ďakujem moc za sledovanie, v prípade, že máte k tomu niečo kúdne dole do komentárov, on sa určite poteší nejakým komentom a, a tak. Takže zatiaľ, papiky, pá, pa. pekný deň všetkým, pap.